Vítam v štúdiu hostia. Relácie ide o pravdu bývalého elitného vyšetrovateľa, v súčasnosti advokáta Petra Vačoka. Vítajte. Ďakujem. Ak sa môžem ohraziť, tak ten elitný, to radšej nehovorme. Pán doktor, chceme samozrejme rozprávať o akcii Očistec. Máme za sebou veľmi taký turbulentný víkend a výsledkom napríklad konania na špecializovanom súde v Pezinku je to, že predstavitelia policajnej špičky boli vzatí do väzby. 13 osôb má na krku, ak to tak môžem povedať, veľmi závažné obvinenia z napríklad korupcie, zneužitia právomoci verejného činiteľa, ale aj zo založenia zločineckej skupiny. Všetko ide o ľudí, ktorí boli na tých najvyšších pozíciách v policajnom zbore. Čo si o tom myslíte? Vo všeobecnosti treba povedať, že pre vznesenie obvinenia stačí určitá miera podozrenia. Vznesenie obvinenia nie je rozhodnutie o vine. To v podstate je až po ukončení prípravného konania, pokiaľ prebieha dokazovanie na hlavnom pojednávaní, tak až po hlavnom pojednávaní a vynesení nejakého rozsudku. To je ešte veľmi, veľmi dlhá cesta. A takže určitý stupeň tej prezumpcie neviny tu musíme zachovať. Je zase pravdou, že pri takto závažných trestných veciach sa skoro vždy iniciuje aj obmedzenie osobnej slobody. Súd tejto etape, ktorý preskúmáva opodstatnenosť, teda musí preskúmavať aj opodstatnenosť trestného stíhania, čiže to dôvodné podozrenie, a potom sú tam ďalšie okolnosti, to sú tie známe písmena A, B, C, to znamená, že by bol dôvod, že by maril útekom, prípadne nejakou kolúziou, nahováraním alebo pokračovaním trestnej činnosti. Takže toto je fáza, by som povedal, úvodná a bude vecou ďalšieho vyšetrovania, či sa toto dôvodnosť potvrdí alebo nie. Vy ste roky pôsobili v policajnom zbore, to som už povedala. Teraz sa venujete právu ako advokát. Vo veľmi veľkom množstve sú to vlastne trestné veci, ktoré riešite ako advokát. Máte k tomu veľmi blízko. Ako sa pozeráte na to, že vlastne týchto 13 osôb, bývalých policajtov, bývalých vysokých funkcionárov až po prezidenta policajného zboru, malo vytvárať zločineckú skupinu. Je toto podľa vás reálne? Toto obvinenie? Tým, že nemáme k dispozícii spis, disponujeme jednotlivými dôkazmi, tak skutočne my dvaja nesme v pozícii, aby sme sa vyjadrovali, či skutok sa stal, respektíve nestal. Ešte raz poviem, bude to vecou ďalšieho dokazovania. Ale určite, ak súd tú opodstatnenosť trestného stíhania zliadol, pretože rozhodol o obmedzení osobnej slobody niektorých týchto osôb, tak minimálne ten dôvodnosť toho podozrenia tu je. A je to veľmi závažné obvinenie. My sa môžeme pozrieť aj na taký zoznam, ale by sme mať pripravený osôb, ktoré teda sú v tejto skupine, ktorú už nazývame Bodorovci, skupina Bodorovcov. Na jej čele by mal byť nitriansky oligarcha Norbert Böder. Ten je už aj za iné veci niekoľko týždňov vo väzbe. Vy si myslíte, že je reálne, aby policajti poslúchali oligarchu, nejakého podnikateľa? Viete, myslím si, že není správny výraz poslúchali. My teraz aj čelíme iným obvineniam, kde sú obvinené osoby, ktoré participovali na protiprávnom konaní. A to znamená, aj priamo ide o ľudí z justičného prostredia. Takže nehovorme tu o poslúchaní. Ak zločinecká skupina v takomto zložení pôsobila, tak určite na tom profitoval každý. Od hlavy až po toho posledného. Nikto to nerobil, podľa mňa, že len poslúchal, ale jednoducho, že z toho ťažil.
Vy chcete naznačiť, že vlastne aj vďaka možno nejakým informáciám, ku ktorým sa títo ľudia dostali, kde vlastne, pri ktorých pracovali ako profesionáli, mohlo vzniknúť nejaká korupcia, že za tieto informácie získavali nejaké finančné výhody? Že ich niekde predávali, ak to mám tak povedať? Lebo je tu veľa ľudí, ktorí boli vlastne aj v tých spravodajských jednotkách, kde mali prístup k tým jednotlivým najdôležitejším informáciám, čo nemal bežný policajt. Je všeobecne známe, že určité informácie, citlivé informácie nemôžu len ohroziť, ale majú aj svoju cenu. Že sa predávajú? Áno, majú svoju cenu a dá sa za tieto informácie, respektíve z týchto informácií, vyťažiť veľký profit. Tak tomu bolo práve aj v prípadoch, ktoré sú momentálne vo vyšetrovaní. To sú prípady, že sa mali korumpovať určití sudcovia. To znamená, že určité informácie viedli k tomu. A nakoniec to vyústilo v korupciu. A ešte raz poviem, ťažili z toho všetci. O tom, že sa obchoduje možno s niektorými informáciami, to z času na čas, možno vždy, keď je nejaká kríza vlády, to sa tu už desiatky rokov rozpráva na Slovensku. Raz je do toho vtiahnuté vnútro, polícia, potom zase spravodajská služba. Čiže vyzerá to tak, že toto neboli len také úvahy alebo nepodložené informácie. Viete, z vlastnej praxe viem. Isté, že nemôžem byť úplne presný, pretože som viazaný mlčanlivosťou. Ale mal som také obhajoby, kde príslušníci policajného zboru využili penzum informácií, ktoré majú na vlastné obohatenie. Tiež som sa s týmto stretol aj pri určitých tom zastupovaní, správnom konaní. To boli bývalí príslušníci Slovenskej informačnej služby. Takže není to nič nové, že príslušníci týchto bezpečnostných zborov, ktoré majú prístup k týmto citlivým informáciám, nehľadajú aj spôsob, nie len ich využiť pri svojej služobnej činnosti, ale ich využiť pri vlastnom obohacovaní. Jedna vec je teda obchodovanie s informáciami, ale druhá vec, ktorá sa zrejme týka aj prípadu Očistec, je tá, že mohli tieto vysoko postavené osoby, keďže mali isté informácie, vydierať ľudí, ktorí by inak žili spokojným životom, ale museli napokon odvádzať isté peniaze, isté finančné čiastky práve preto, aby nemali nejaké iné, možno vykonštruované problémy. Čo si vy o tom myslíte? No, trošku vás musím poupraviť, že mohli žiť čistým a spokojným životom. Vydierať sa dá obyčajne v týchto prípadoch osoba, ktorá nežije v súlade s etikou a hlavne v súlade so zákonmi. A práve to sú prípady, že spravodajské služby alebo operatívna činnosť v polícii, ešte raz poviem, využíva tieto informácie nie pre prospech spoločnosti, pre objasnenie trestnej činnosti, ale na vlastné obohacovanie. Čestný človek, ktorý žije a nemá problém so zákonom, asi vydierateľne nemôže byť. Není na to dôvod. Podnikateľ, ktorý má veľmi zložité daňové veci a tak ďalej, a mu povedia, že aj tak, keď chceme, tak niečo nájdeme. No, zlakne sa. Pokiaľ má všetko v poriadku, žije v poriadku, tak ten asi sa vydierať nenechá. Ak sa zistia určité nezrovnalosti, to sa dá zneužiť. A niektoré veci sa odložili, ak sa hovorí, do šuplíka a sa vôbec nerealizovali. Takže prehliadala sa trestná činnosť, prehliadalo sa porušenie zákona. Jedna vec, ktorá ešte je v rámci toho spisu, ktorý vznesol aj vyšetrovateľ, sa týka aj toho, že boli sledovaní politici.
Ako som povedala, že tá činnosť mala byť od roku 2012, tak medzi tými politikmi sa spomína napríklad súčasný premiér Igor Matovič, tedy ako opozičný líder, a takisto ex-politik Daniel Lipšic. Jedna vec je finančný, ekonomický záujem týchto skupín a druhá vec je, aký mohli mať politický záujem potom. Ja myslím, že tu by sme sa trošku mali vrátiť do minulosti, kde pôvodne Slovenská informačná služba jej štatutára riaditeľa menoval prezident republiky. Ešte za vlády, tuším, Vladimíra Mečiara sa to zmenilo a menuje ho premiér. A je úplne pochopiteľné, že premiér obyčajne je líder politickej strany, využíva aj túto spravodajskú službu na prísun informácií, ktoré ani z titulu zákona, alebo na ktoré nemá z titulu zákona nárok. Takže vôbec ma to neprekvapuje, že takéto štátne orgány sú využívané, respektíve zneužívané aj na takýto prospech. Ale tu nešlo o spravodajskú službu, tu išlo napríklad o vedenie polície, ktoré sa stretávalo síce významným, ale podnikateľom a zrejme na jeho pokyn sledovalo politicky veľmi exponované osoby. Viete, pokiaľ je policajný prezident, respektíve minister vnútra, politická osoba, respektíve sú to osoby, ktoré sú dosadené na tieto významné posty politikov, a ministerstvo vnútra má aj svoju tzv. Spravodajčinu, čiže operatívnu pátraciu činnosť, ktorá je veľmi rozsiahla zo zákona o policajnom zbore, prípadne aj z trestného poriadku, od sledovania až po odpočúvanie, filmovanie a tak ďalej. No tak isté, že pokiaľ sú tam politickí nominanti, no tak vychádzajú aj v ústrety. Ešte si možno ukážeme, ako prebiehalo aj vlastne to zatýkanie samotné. Tuto vidíme, že to robila Národná kriminálna agentúra. Za chvíľu uvidíme pánov, ktorí patria k tejto zložke. Chcela som sa vás spýtať, čo si vy o tom myslíte? Nemala by mať tu dôležité slovo napríklad inšpekcia ministerstva vnútra, nakoľko veď ide o bývalých policajtov? No, ja mám osobný názor taký. Že... Tu vidíme jasne, že to je Národná kriminálna agentúra. Áno, že... Minister vnútra by nemal mať bezpostredne pod sebou orgány činné v trestnom konaní. To myslíte tým inšpekciu napríklad? No, inšpekciu, ale to si treba rozdeliť. Hej. Inšpekciu tvorí jedna kontrolné zložky, vyhľadávanie trestnej činnosti a potom sú to vyšetrovatelia, čiže orgány činné v trestnom konaní. Dneska si to už ošetrili, že to do zákona dali. V minulosti tomu tak nebolo, že orgány činné v trestnom konaní museli byť mimo rámec inšpekcie. Priznám sa, že takto rozsiahlu trestnú činnosť asi tá inšpekcia nemá kapacity, aby realizovala, tak to dali na kej. Ale zase na druhej strane, keď to zoberieme, že to má byť realizácia činnosti, protiprávnej činnosti v čase, keď boli policajti a v súvislosti s policajnou prácou, tak si myslím, že aj zo zákona by to mala riešiť inšpekcia, keď už si to do zákona dali. Dobre, poďme trošku od tých paragrafov k politike. Ako vidíte tú možnosť, že o tomto všetkom, ak to teda bolo skoro 8 rokov, ak sa potvrdia tie obvinenia, nevedel nikto z politiky? Pretože politici, ktorých sa to novinári aj pýtajú a vtedy mali aj istú zodpovednosť, tak hovoria, že vlastne o tom nevedeli. Spomeniem konkrétne Roberta Fica, ktorý hovorí, že on nemohol vedieť, čo robia títo páni vo svojom voľnom čase. Čo hovoríte na takéto zdôvodnenie? Ja za seba poviem, že je to málo pravdepodobné. Ak nevedeli, je to vážne pochybenie zo strany politikov. Pretože politici musia byť garantom, aby na takýchto postoch a miestach boli ľudia odborne zdatní, čistí a
ľudia, ktorí majú určitý morálny profit a k tomu majú spustu možností politici, aby to vedeli preveriť. Veď na jednej strane, ešte raz hovorím, spravodajská služba, orgány, ktoré preverujú, či určitý tá osoba na území Slovenska sa môže oboznamovať, respektíve nemôže. Ak sa nemôže, tak musia byť uvedené dôvody. Čiže má politika kopu nástrojov, aby priebežne preverovala, či na takýchto funkciách, vrcholových funkciách, bezpečnostných zborov a ľudí, ktorí tam skutočne patria. Bol unesený štát po druhý krát od čias Vladimíra Mečiara? Máme veľmi veľa sudcov, máme prokurátorov vo väzbe, teraz už máme aj vrcholných policajných predstaviteľov. Ja to poviem len sám za seba. My sme ešte stále veľmi mladý štát, učíme sa tento štát riadiť a ešte si nevieme sami sebe vládnuť. Ešte to veľmi dlho potrvá, kým to dokážeme. Myslíte si, že mohlo byť v týchto veľmi zložitých justičných prípadoch narušené štátne zriadenie? Tak štátne zriadenie určite nie. Alebo ohrozenie jeho stabilitu? Myslím si, že zatiaľ tento štát funguje. Chvála Bohu, sme súčasťou Európskej únie, takže my sme štvrť veľkomesta v Číne, takže nie sme až takí určujúci, ale a myslím, že je to súčasťou nejakého vývoja. A hovorím, dúfam, že sa Slovensko z tohto poučí a príjmu sa také opatrenia, aby sa už takéto podozrenia, lebo stále iba hovoríme o podozrení, nevyskytovali. Dobre, aký máte recept? Poďme od tej polície. Stále sa nikto neprihlásil na post policajného šéfa. V akom režime by mala byť táto funkcia, aby bola nezávislá, profesionálna, keby ste to mohli rozhodnúť, čo by ste urobili? Viete, stále si myslím, že my sme sa navrátili do 50. rokov z hľadiska štruktúry. Po roku 1961 sa aspoň orgány činné v trestnom konaní oddelili od základnej polície. Potom sa ministra Pálka sa to znova spojilo. To znamená, že politickí nominanti, lebo ešte raz hovorím, minister vnútra, policajný prezident, to sú politickí nominanti, následne aj ďalší, ktorí sú na vrcholových funkciách, majú na veci dosah a tu treba doceliť to, aby tie orgány činné v trestnom konaní skutočne mali väčší stupeň. Striktné oddelenie. Kto by mal napríklad na toho policajného prezidenta najväčší dosah? Ako je to v iných krajinách? V prvom rade by sme nemali mať tak široké prípravné konanie, ako máme. Je to samozrejme trošku zložitá odborná otázka. To ruka v ruke je aj s justíciou. Justícia momentálne nie je pripravená na to, aby robila veľmi rozsiahlú činnosť a dokazovala veci na súde. Všetko robíme v prípravnom konaní. A pokiaľ máme takto rozsiahle prípravné konanie a má na to dosah politika, no tak sa potom nečudujme, že áno, určití ľudia to chcú aj zneužiť. Ešte poďme k prokuratúre. Tam skutočne je vrcholý výber nového generálneho prokurátora. Čo na to hovoríte? Sú šance, že sa tá prokuratúra zmení, respektíve kde tam hľadať tie priesečníky k niečomu lepšiemu? Je tá zmena iba v osobe prokurátora, alebo krok za krokom by mali ísť aj systémové zmeny v tomto orgáne? Ja som to už povedal veľakrát, ale musím to ešte zase zapakovať. Kde si pri takýchto otázkach spomeniem na jednu z výborných prednášok profesora Čiča, ktorý nám vysvetľoval účel trestu. Presne si pamätám, čo povedal. Povedal, účel trestu zabezpečíme vtedy, pokiaľ sa trestu budeme báť. Ale zmysel to bude mať vtedy, pokiaľ sa trestu budeme báť od prezidenta počnúc po niekoho, kto býva na Trnávke. Tak to presne to povedal. Generálny prokurátor musí byť práve nositeľom. Strachu? Aj strachu. My sa musíme generálneho prokurátora trochu báť.
Ale báť v tom ponímaní, že keď porušíme zákon, bez rozdielu na to, v akej sme funkcii, v akom sme spoločenskom postavení, tie dôsledky toho porušenia na nás doľahnú. Aj keď budem v postavení prezidenta, aj keď budem bývať niekde pod mostom. To znamená, že toto v prvom rade musí zabezpečiť generálny prokurátor a ním podriadení prokurátori. Myslím si, že toto je veľmi dôležité, aby sme mali prokurátora veľmi odborne na výške, morálne čistého a ktorý dokáže tento odkaz niesť ďalej. Vyberú takéhoto poslanci? Majú na to, aby odhalili, ktorý je to z nich ten, ktorého sa budú všetci bať? No, nie som v postavení, aby som robil nejaký profil osôb, ktoré sa o túto funkciu uchádzajú, ale verím, že sa poslancom podarí vybrať aspoň človeka, ktorý sa tomu priblíži. Ďakujem veľmi pekne Petrovi Vačokovi, advokátovi, bývalému vyšetrovateľovi, že ste prišli do relácie. Ide o pravdu. Ďakujem za pozvanie.